Universal Pictures uvádí Rychlé a zběsilé 2. Vlastně ne, dělám si prdel. Je to jenom video, jak šla partie kluku z východu Slovenska na trip do Rumunska. No takže zdraví vás partia východňárov, čo je na trip do Rumunska. Ja som Dani, a.k.a. DJ, máme tu Paliho, čo je a.k.a. Fizel. Peter je a.k.a. Zvárač. Miro je a.k.a. Sipač. A Robo je a.k.a. čo ty povieš? Ja nič. Ty nič? Tak my, Randy a.k.a. nič. Dobre, vyražame z Prešova, je 11:20 zhruba. Maďarsko, Rumunsko, ideme pomaličky ešte niečo k tomu točiť, tak zatiaľ držte palce, ideme na to, snad sa nám naše auta nedojebu. Vlastne ešte také intro, ideme na troch autách. Aston Martin Vantage S, vzadu Honda Accord, vidíme ju tam. Hej, Honda Accord Type S a ešte tu máme Mercedes CL V12 biturbo, tak ideme na to. Kluci nám vyrazili, no a po ceste taky něco nahrali, tak si to koukněme. Aute akurát máme prvý checkpoint, odkryl za nami. Maďarské hranice. Zo Slovenska. Dvaja stráči sú za nami. Ale moc ďaleko. Zatiaľ auto sa správa ako. Zasvietil airbag. Airbag, takže keď hovoríme, bude zabitý. Môj airbag funguje. Nie, to tu. Ne? Áno, na to sme sa nedohodli. Stop. A teď koukejte na ty buzíky, jak si zpívají teplovskou písničku. Nevidno. Až na pláži. Dobrá kluci, ale stačilo. Vešli jste do Maďarska, tak nám taky něco řekněte o té krajině, jo? No, takže momentálne sme vstúpili do Maďarska. Maďarsko susedí na juhu so Slovenskom. Hlavné mesto je Budapešť, ktoré sa skladá v podstate, vzniklo z dvoch miest. Jedna bola Buda a druhá bola Pešť. Buda to obsahovala v podstate kopce a hrady a Pešť bola moderná a spája ich most. Spojili sa tieto dve mesta v 19. storočí cez reťazový most a odvtedy je to Budapešť. Ideme ďalej. Maďarsko má vyše 1300 termálnych kúpeľov, najviac v Európe. Aj preto sú kúpele v Budapešti svetoznáme a veľa Slovákov si chodí mačať vajca do Maďarska. Ďalej, majú jazero Balaton, takzvané Maďarské more, je to najväčšie sladkovodné jazero v strednej Európe. V lete je extrémne obľúbené, ale bohužiaľ je plitké, má len 3 metre v priemere, čiže aj keď si na cigány nemal by si sa tam utopiť, keď budeš na Balaton saune. Ďalej Maďari doslova milujú papriku, majú dokonca aj múzeum papriky a dávajú všade od guľášov, klobásov až do kondomov. A čo ste podľa mňa možno ani nevedeli, keď poznáte Rubikovú kocku, tak Rubikovú kocku vymyslel Maďar. A ešte jedna zaujímavá vec na koniec, že v Maďarsku sa točí najviac porna v Európe. Ďakujem za pozornosť, do počutia. A kto je Aleta Ocean? Že ktoré si vedel? Toto porne. Aha. Ty si znalec histórie porna, more. Máme to na kamere a pošleme to je o frajerke. A to nevedel to napríklad to, že ten Balaton je taký prudký, zapličí sa, to je 103 metra. No dobrá hoši, stačilo o tom Maďarsku. Tohle je trip o Rumunsku, takže pojďme na rumunský hranice. Maďarská písnička skončila, ale jaký Eminem hoši, jsme přece v Rumunsku, tak si dáme nějaký rumunský banger. DJ, pust tam něco.
No a teď sledujte, jak reagují Slováci na policajty. To kokot do piči. Koľko nie policajt? Aký máš pocit z prvej stopky? Že si chcel pokúkať moc, ešte taký nevidno. Alebo teba? Áno. Na mňa ani nekúkol buzerant. Víte, co je potřeba udělat, když odcházíš od policie? Daj ohne. No jasně, vohul to. A teď něco o Rumunsku. No a keďže sme už v Rumunsku, tak si dáme nejaké zaujímavosti o Rumunsku, čo ste možno ani nevedeli, lebo Rumunsko niekedy patrilo pod Rimanov, sa to volalo, že Dacia Romania, čiže my sa smejeme, že Dacia je kokocina, ale Dacia Romania to patrilo pod Rimanov starých a v podstate aj jazyk rumúnsky spada v podstate do nejakej akoby, že odnože latinčiny, čo je troška latinčina zmesou aj s taliančinou, takže preto je taký špecifický ten jazyk. Ďalej tu máme také informácie, že majú najväčšiu populáciu hnedých medveďov, okolo 6 000 v Európe, takže celkom haluška. A aj keď sme teraz tu došli, sme sa bavili, že Rumunsko tak vyzerá akože pošarpané, staré, neznám co, tak si zoberte, že v 19. storočí v meste Timisoara bolo prvé verejné osvetlenie na svete. Tých Rimanov a Daciu som vedel ja. Vedel si? Hej. Máme rád rímsku ríšu a dejiny. No ešte mám také informácie, že prvá ženská inžinierka na svete bola Rumúnka, nejaká Elisa Leonida Zamfirescu. Takže tak, potom nejaký Rumún Henry Coanda skonštruoval prvý prúdový motor na svete v roku 1910 a ďalší Rumún Petrache Poenaru vynašiel v roku 1829 plniace pero. Masaker. No a ešte mám takú jednu zaujímavú vec. Keď sme sa bavili, že v Top Geare, čo jazdili pod tým parlamentom v Bukurešti, tak ten palác parlamentu v Bukurešti je najťažšia budova na svete. Neviem koľko tón dá, kde to tu mám, idem pohľadať, vám poviem. No teraz som to našiel, že ten palác má 4 milióny tón. A že je tak masívny, že ho vidno aj z vesmíru. Takže celkom je škoda, že neideme do tej Bukurešti, ale je to akože masaker ďaleko celkom. A ináč ešte aj v Karpatoch sa nachádza najväčšia populácia vlkov a rysov v Európe. A teraz na španete na rys taká úplná sranda, že blízko srbských hraníc je dedina, ktorá sa volá Nadlak a žije v ňom stále komunita Slovákov, ktorí si zachovali jazyk a kultúru. Takže stále vieme prísť do Rumunska a sa porozprávať. Akurát neviem, či to sú zahoráci alebo východňári, že či vieme aj pogačovať s nimi. Alebo jebnutí Rusnáci. Ešte na začiatku som taký úplne fakt najzákladnejší zabudol povedať, celkom tiež zaujímavý, že Rumunsko je 9. najväčšou krajinou v Európe, takže celkom veľká sranda a majú 19 miliónov obyvateľov. No dobře, ale to jsou sama fakta. Řekněte, co se vám nejvíc líbí v Rumunsku, od kdy jste přejeli hranice. Sme rozjebané auta všade. No, zapomněli jste říct, jak se vám líbily tyhle rómské paláce, Digmore. No, máme tu prvý dáždik, co na to hovoríš? Že budeme celé začupané auto. Tak pekne unierí. Zajebané auto. A strechu otvárame? Môžeme, no. Ja som si dal vosk na hlavu, tam nestečú kvapky, vieš? Vyšli sme prvýkrát na diaľnicu v Rumunsku. Je to neuveriteľné. Co za mnou, odpadáme? No odpalte, ale z obrazovky. A dejte tam radši nejaký ty rolling shot z vašich aut.
naši kluci akurát přicházejí do svého hotelu Continental. No, nebo taky ne. Daniel Roman. Recepcia na apartmán je v takejto predajni na cigarety. Ale ináč akože veľký podnik, že si zobuš, aká tu je terácka, reštaurácia hneď vedľa. Priamo na námestí. Ale keby náhodou, tak my bývame v Continental hoteli, nie tu. Hej, to je iba na oko, iba na kameru. Tu len veci si až zložiť, hej? No jasně, pokoj nám neukázali. Určitě to byl nějaký pajzel. Tak nám hoši aspoň ukážte to město. Roberto. Dobrý večer. No je momentálne 9 hodín, sme v meste Sibiu a normálne tu to žije, nie je to také zakapané jak u nás na Slovensku. Kde myslíš, Bardeo? A nie, Prešove. Prečo vidíš živý? Nie, on žije viac jak Prešov. A Pušovce žijú? To je jedno veľké mínus, že nie je tu Chevy burger. Je. A keď už sme pri tom, tak mesto Sibiu založili nemeckí osadníci a dodnes má mestské centrum stredoeurópsky šmrnc, takže ako je to aj pravda, za chvíľučku budeme na námestí. Najviac si máme všímať nejaké domy so zvláštnymi očami na strechách. Tak zatiaľ neviem. A to som videl, tak bude aj dom, čo má možno že 9 takých očí na streche. V centre mesta je aj most klamárov, o ktorom sa hovorí, že sa podlomí, ak na ňom niekto klame. Takže Dano, ty tam nepatríš. Emotional damage. Am în inima un dor, să zbor ca o ciocârlie și să cânt cu ea în cor. Românie, Românie, eu am fost și am să rămân. Românie, Românie, tot un suflet de român. Românie, Românie. No, momentálne sme na námestí v Sibiu, kde sme si dali také typické rumunské jedlá. Toto moje vyzerá niečo ako čevapčiči. A všetko máme tak fajne na panvici, čo sa chalanom aj normálne, že bublinkovalo, neviem, či ešte bublinkuje. Už nie. Už vychladlo. Chutí, chlapci? Výborné. Ako by si to ocenil, Mirko? Od 1 Skoro do 10? jak moje jedlo. Skoro ako toto, čo ja varím, tak 80. Inak je, že by ste mi verili, je 21:47 a tu je normálne, že všade fúka. Na Slovensku to nezažiješ. A pritom to mesto má nejakých 155 000 obyvateľov. Zakývaj do kamery. I ty vládamu. Páči sa ti tu? Keby sme trošku vypili viac, áno. No dobrá hoši, pro dnešek je to asi všechno. A zítra ráno chcem slyšet kód starty vašich aut, na to jsem hodně zvědav. Čo naštartuj? Kam pôjdeme teda dneska? Čo nás čaká? Ideme na cestu Transfaragašan sa to volá, kde v Top Geare povedali, že je to jedna z najkrajších ciest v Európe, ak nie na svete. A bola postavená v 70. rokoch diktátorom, ktorý bol v Rumunsku, ktorý sa volal Ceausescu, tuším, keď to dobre vyslovujem. On postavil aj ten veľký palác, o ktorom som včera akože spomínal. No a mali by sme tam vidieť také veľké jazero Balea Lake aj s nejakým vodopádom, čo som veľmi zvedavý, a taktiež je tam aj vodná priehrada, ktorá sa volá Vidradu Dam, tak nejak, a ona má dokonca výšku až 166 metrov, čo je akože masaker, a na šírku nejakých 307 metrov, takže čakajú nás celkom zaujímavé destinácie, pekné vysokohorské výhľady, keďže budeme až v nadmorskej výške viac ako
2000 metrov nad morom s autami. Tak a hlavne sa teším, že nám dneska praje počasie. Momentálne je cez 22 stupňov, ale je slniečko. Hore asi nebude až tak teplo, ale nejak prežijeme sa teda. Takže tak. Ideme na to. Wow, tešíme sa. Konečne uvidíme Transfiguration naživo. A to je dobré. A už nám nech švíci airbag, počúvaj. Auto sa samo opravilo. No. Ale Pino, čo si zrobil? Ešte dvere. A to boli už dojebané. Neboli dojebané. A tak Miro asi za to nemôže si mu znať. Odišiel asi pies na dverách spolujazdovi a sa teraz ťažko otvárajú. Stáva sa v našich rodinách. Devastation, generation separation, situation dissipation. Shot, another shot. The tender vessel crushing, pop the heart is cold, the gun is hot. Shot. I'm not sure if they done or not. I'm not sure that they wanna stop. The gun is cold, the blood is hot. Shot. The heart's so weak, the guns are not. Wow, toto musí byť. Hele hoši, všechno super, ale já chci vidět taky medvědy, jo. Masakr. Zakývaj mu. Hello. Maco. Hezky. A dajte ještě jednoho. Tak teda ještě jednoho a potom jdeme na nějakou tu sváču. A teraz medvedíkovi jak pasuje pesnička? Zvoní mi telefon, Eko, stávaj ty, bo máme robotu, však si to uvedom. Brácho, neotravuj ma z piču. Každý nám na kokot. Tomorrow's come, I think it's too late. Another day. Tomorrow is another day. Tomorrow is another day. Hast du schöne Auto? Thank you, brother. No momentálne sa nachádzame pri hrade Vydradu Dam, neviem či to teraz bude vidieť, ktorá je vysoká 166 metrov, dlhá nejakých 300 metrov, ale vyzerá to tak už brutálne. Ešte sa načekne autami do pozadia, taková topka, takže dole vyzerá. Zatiaľ som takú priehradu aj Peťo sa zhodli, že sme videli ako tak v amerických filmoch, neviem či to budem vedieť tak natočiť, ale budem sa snažiť. Tak, keď prídeš do Rumunska, to musíš byť. OK hoši, takže máme město Sibiu, Transfiguration, medvědy, prohradu Vydradu Dam, no a kde je sakra Bléblublé, a.k.a. Drákula? Tam! Takže momentálne na videu môžete vidieť originálny Drakulov zámok, a.k.a. Vlada Tepeša, napichovača. Akože dá sa ísť aj úplne hore, ale je to zrúcanina, veľmi tam toho nie je vidieť a treba tam vidieť nejakých 1400, neviem koľko schodov, čo sa nám v tomto počasí horúcom veľmi nechce. Za nami ukrajinská Honda, ako som v živote nevidel do piči. Áno, je tady tmá ticho, ja viem, no ale bohužiaľ, hoši jeli do Brašova po tak rozmrdaný ceste, že úplne zapomněli natáčet, ale každopádne
potom, když už byla cesta tak OK, tak natočili něco z Drakulova hradu, ale z toho fejkovýho. No aktuálne ideme na Bran Castle, a.k.a. Drakulov hrad, aj keď tu v živote Drakula nebýval. Čistý marketingový odžup. Ideme hore. Hej. Spáľa, ty še tu nevedíš výrobka. No. A tu mali... Co tu robili? Myslel som si. Chycali si tú keru, hej. Miro, páči sa ti taká chyža? Takže my tu máme ďalší deň. Momentálne ideme z Brašova naspäť do Sibiu a do Sibiu ideme si prejsť Transalpínu. Ako pôvodný plán bol ešte dneska ísť na hrady, ale jeden sme stihli včera a včera z Transfagarašanu, keď sme išli do Brašova, ako veľká škoda, že sme to nekamerovali, ale sme išli po tak rozdrbanej ceste, že to bol úplný extrém. Proste to bolo skôr pre offroady auta, nie pre naše. Tížko, chlapci. Vypol som vysielačku, by som mohol ďalej rozprávať. Takže tak to bola asi že skôr offroadová cesta a boli sme z toho dosť frustrovaní, že sme preto to aj nekamerovali. Aj sme sa vyprdli na ten ďalší zámok, keďže sme včera dali ten jeden po ceste z tých dvoch plánovaných, ktoré sme chceli pozrieť. Takže momentálne sa vracame z Brašova do Sibiu, kde, ako som spomínal, ideme na tú Transalpínu. A zatiaľ v pohode cesty, verím, že to tak bude aj naďalej, pozrite si sami. No neříkej hop, pokud. Tak a máme tu prvé komplikácie cestou na Transalpínu. Sme natrafili na celkom dlhú zápku. Nevieme, jak dlho budeme čakať, vpredu je nejaká havária. Takže smola, no. No dobrá, hoši, a co tak dát znovu nějaký ty rolling shots? My life be like, yeah. My life be like, yeah. Yeah. My life be like, yeah. My life be like times like these that make me say, yeah. Lord, if you see me, please come my way. Like leaving breadcrumbs rolling astray, yeah. Na oblaku je normálne vákuš pod rukami, že by nemalo stisnuté, jak na podobne. Ne, to bokuri. Mámo, krásne cesty, je tu, jak to po piči vyzerá, ne? Úzko. Ideme dobre. Transalpína, vlevo. Verím, že tu uvidíme Robo, poriadne auta dneska do piči. Verím, že dneska tu predneme dajaké krásne. No zlejdeme. Doľava. Dávno sa k tomu vyjadri. Čomu sa vám vyjadriť? Jak zatiaľ hodnotíš Transalpínu? Ako vyhľady zatiaľ 0 bodov, ale cesta je masaker. Ja som si konečne poriadne zajazdil na svojom aute a som zistil, že to dobre trime. Robo zistil, že to nie až tak dobre príjme. Sorry Robo, nie, super auto. Má konečne nejakých fanúšikov. Pozrime sa, živý steak, to by som si dal. Hoši, chtěli jste vidět pořádný auta a vidíte akorát tak pořádné krávy. Já myslím, že uvidíte za chvíli taky pořádný prasata. my life be like ooh, ah, ooh, dum dum diddy.
přátelé, jsme na konci. 3 dny, 2000 km a miliony zážitků. Jestli se vám tohle video líbilo, dejte like, komentář a možná se vidíme někdy příště. Tak naschle.